Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom Urbex videu. Dneska je tu so mnou Lukáš, Marek a ešte Maroš, ten išiel skontrolovať takú skupinku. Dôvod, prečo teraz nenatáčam tváre, je taký, že som dostal tip, že keď natáčame tváre, tak nás môžu ľahšie nájsť. A tuto je Maroš. Takže to bude dôvod. Nebudeme ukazovať ani vo videu tváre a označím všetkých, čo tu sú s nami aj v tej druhej skupine. Takže vidíme sa už v akcii. Dobre ľudia, takže tu prechádza druhý tým. A náš tým teraz ide donútra do krytu. Hoď. Ahoď, tam sa asi vyserám. Počkaj Marek, ja by som mal ísť prvý, aby ste mi potom neskákali, vieš, dopredu. Záchod. To je jak škola. Ľudia, dúfam, že tam topánka. Ja nie, to je flaška, to je závek topánka na chvíľu. Ja dúfam, že nás nebude počuť. Počkaj, svietiš, daj trošku nižšie to svetlo. Tak. Radiačné, no ale však svieť na to. Radiačné a chemické nebezpečenstvo. Nepočul. Počkajte. Maroša nemáme. A tu je Maroš. Poď. Fuj, to smrdí. Počkaj. Ja musím byť pri tebe, keď máš svetlo. Však to dáva zmysel. To je plyn. To vyzerá ako vzduchotechnika. To je vzduchotechnika. To je vzduchotechnika. To bude robiť zvuk jak Nie, nebudem svetočerom. Tu je meeting. Dobre chlapci, takže kedy odpalíme tú jadrovú bombu? Dneska. No, malo by byť. Už sa na to cítim, kámo. A ja. Kámo, prezident tam sedí za stolom. No čo je? To je originál zo zvončeka. Jaký dobrý meeting room. Zapneme poistky. To ja nechce. No to je zapnuté, nevidíš? Tá? Zapnuté. Nie je tu na keď to je zapnuté. Je to vypnuté. Čo sa bojí? Tu je nejaký kanál. Tam je čas. No to není. Poďme. Poďte sem, nestúpajte na to. A tu ďalší? Či čo? Počkaj, zasvieť. Kamu, jaký fajný alkohol.
není na cigarety. To je originál na cigarety. To čo je tam vzadu? To sú nejaké vekové akcie. No dobré, chlapci. Ja dúfam, že nás sa počuť. Tak sme ešte neboli. Počkaj, poďte sa. Je to iba skriňa, hej? Tu je poslanie. A tu na to zasa inak akože, to neviem, či to vonia alebo smrdí. Nejaká strana. Tu sa asi spomínam. Počkajte. Môžete držať pič. No ja idem do kolia normálne. Dobre ľudia, Marek na kameru už má, už to asi dokončím, to je všetko. Dobre ľudia, takže tu na to už ukončím, už sme všetko prešli. Ty tam robia zvuk, takže dosť možno, že čo najskôr, že veľmi skoro niekto príde. Takže môžeme natáčať. Takže už to asi ukončíme. Ďakujem, že ste sa dopozerali až sem. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. A pozdravujem vám mami.